V poslednom čase sa množia prípady otráv chránených vtákov chemickými látkami. Vlastivedné múzeum spolu so Základnou umeleckou školou Hlohovci chceli na tento problém poukázať. Vytvorili teda výstavu. Výstava Aj takéto mohli byť obsahovala výtvarné práce na tému vtáky od žiakov zo Základnej umeleckej školy. V júni sa konalo jej slávnostné ukončenie. Myšlienka vznikla, keď sme sa v médiách dozvedeli o trávení vzácnych dravcov, kde vlastne ľudia otrávili označené vtáky z Maďarska, ktoré bolo, tuším, 7 rokov boli monitorované. Takže to bola taká prvá myšlienka. Oslovila som pána Vargu z muzea, či by sa na toto dal. A vlastne z tohoto vznikla takáto krásna expozícia. Vlastivedné múzeum neposkytlo výstave len priestory. Keďže tematikou výstavy je vtáctvo a my v našich zbierkach máme preparáty takýchto živočichov, tak sme prispeli vlastne týmto spôsobom, že sme oživili možno, že ten priestor je takýmito trojrozmernými objektami. Mladí umelci využili pri tvorení obrázkov rôzne druhy techník. Je to od kresby, malby, enkaustiky, malby na drevo. Jednoducho každý si tu nájde nejakú techniku, musí skúmať a hľadať, lebo je to väčšina aj kombinácia techník. Na tom obrázku je vtáči a nakreslila som ho fixkami, voskovkami a vodovými farbami. Tieto vlasy alebo to krídlo, tento chvost, to som robil s ceruskami, som to tieňoval, tieto som robil s pastelom to brucho, pozadie, to som robil s akrylovými farbami a sieťkou, potom som to celé zajal voskom vlastne. Toto je papagaj, použila som fixky, rozmazávacie farby a pero čierne. Ukončenie výstavy Aj takéto mohli byť sprevádzal i pestrý program. Ako hlavný program bude uvedený krátky film, motivačne zameraný teda na túto výstavu. Veľmi dôležitý bude text, ktorý uvedie pán Varga a zahrá Martina Hircová z triedy magistri Drgoňovej skladbu od Frederika Chopina. Témy nasledujúcich výstav nám vedúca výtvarného odboru Slávka Valachová ešte neprezradila. V novom školskom roku sa vraj ale môžeme tešiť na ďalšie zaujímavé výstavy diel detí zo Základnej umeleckej školy v Hlohovci. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová.